Na vašu správu niekto neodpovie. Scrollujete správy, analyzujete každé slovo a premýšľate. Či ste nepovedali niečo zle, ktoré spôsobilo? Že nechceli odpovedať? Nahrádzate niečí pohľad alebo jednoduché som v poriadku? Znova a znova sa bijete za to, čo ste mohli urobiť zle? Toto nie je prehnané dramatizovanie. Toto sú v skutočnosti vlastnosti vysoko citlivého človeka. Z psychologického hľadiska sa vysoko citliví ľudia rodia s reaktívnejším nervovým systémom. Ich zrkadlové neuróny sa aktivujú aktívnejšie, čo im umožňuje okamžite zachytiť emócie iných. Sú hlboko empatickí, ťažko hovoria nie a neustále sa obávajú, že budú na ťarchu. Vždy sa nalaďujú na pocity všetkých ostatných, zatiaľ čo zanedbávajú svoje vlastné, čo vedie k pochybnostiam o sebe a úzkosti. Mnoho ľudí si myslí, že vysoká citlivosť je duševná porucha, ale nie je to tak. Títo jedinci si všímajú detaily, ktoré iní úplne prehliadajú. Sú kreatívnejší a lepšie spracovávajú a analyzujú informácie. Výskum ukazuje, že vysoko citliví ľudia produkujú o 40% viac kreatívneho výkonu ako ostatní. A často vynikajú ako lídri. Kľúčom je naučiť sa poškodzovať svoju citlivosť. Prestaňte dovoľovať, aby vás vaše zvýšené vnímanie vtiahlo do negatívnych špirál. Namiesto toho nasmerujte túto empatiu, tie ostré pozorovacie schopnosti a analytickú myseľ na pozitívne veci. Keď urobíte túto zmenu, uvedomíte si, že byť vysoko citlivý nie je záťaž, ale v skutočnosti dar.